Prišiel som na svet, keď sa brány otvorili, mapy sa prepisovali a mená menili kabáty. Narodil som sa medzi zátvorky dejín. Nie je plán, skôr poznámka pod čiarou. Muž v uniforme zmizol zo šaťovnice. Figurky popadali, hra bežala ďalej. Dom ostal stáť, len steny boli tenšie a ticho malo ostrejšie hrany. Krajina okolo bola krásna a tvrdá zároveň. Kamenné koruny na kopcoch, voda v jamách. Minulosť zakliata v murive a prítomnosť pýtajúca si daň. Pod jedným kopcom som sa učil bieť skôr než snívať. Malé ruky držali väčšie starosti. Medzi mnohými tvárami som bol viditeľný, no málo kto vedel, kde presne stojí. Krúžil som, pomáhal, niesol vlajky cudzích víťazstiev a keď sa zhasli svetlá, ostalo len echo. Aspoň jeden hlas však poznal moje meno. To stačilo, aby sa deň nezlomil. Strážkyňa poriadku merala čas pravítkom. Chladná presnosť, čo drží dom pokope. Úniky viedli do lesa k vode pod plachtu, kde sa človek učí, že prúd sa nedá zastaviť. Videl som, že roky klamú, keď staré ruky píšu nové kapitoly a vek je len číslo a hlava ešte horí. Zostupoval som hrubšie, chodby úzke, vlhké, bez šipok, kde vlastný dých ukazoval smer. A tma učila rešpektu. Predkovia rozprávali príbehy, čo sa neospravedňujú. Životy žité naplno aj krivo. Dlhovekosť ako vedľajší produkt tvrdohlavosti a zlozvykov. Jeden muž stal vždy bližšie, než mal povinnosť. Ticho vyrovnával váhy, aby sa míska úplne nepreklopila. Plány sa lámali hneď na prvej križovatke. Značky viedli inám, než hlava chcela. Skončil som tam, kde sa učí miešať betón, no oči pozerali na rozvádzače. Prepojil som dróty aj city, často bez schémy. Iskry lietali, niečo vyhorelo, niečo sa chytilo správne. Časom sa objavila oste známe súradnice a svet dostal ťažisko, ktoré drží aj pri otrasoch. Skúšal som vystúpiť vyššie, no gravitácia účtov bola silnejšia. Mestá sa menili, dny sa krátili, víkendy pohltila fabrika. Keď som prestal rozumieť tabulkám, odišiel som bez potlesku. Nie všetky lode sú určené na more, niektoré majú zostať v prístave. Našli sa spoluputníci ďaleko, ale skutoční. Stále je len ďalší filter, ktorý preverí signál. Raz som sa postavil pred zrkadlo, čo malo hlas, a položil otázku, čo zrela roky. Odpoveď nebola mäkká, ale aspoň bola celá. Odtedy sa nekráča ľahšie, len rovnejšie. Nie všetko sa opraví, niečo sa len uzavrie. Potom sa kolesá zoradili, zmluvy s realitou prestali škrípať. Prišli jednotky, čo dávajú priestor na nádych, aj keď stále hrozí pád. Strach stráži poklad, no už neškrtí hrdlo. Po boku stojí niekto, kto vie, kedy pritlačiť a kedy mlčať. Z chaosu sa stal rytmus, z poznámok text, z ticha hlas, čo nepotrebuje vysvetlenie. Niektoré kapitoly zostali zamknuté, patria inému žánru. Toto je len mapa chodníkov, ktoré nezmizli, hoci ich nikto neznačil.